Ahojte, vítam vás pri novom videu a v dnešnom videu vám ukážem ďalší beauty prístroj, ktorý funguje na technológii microcurrent. O technológii microcurrent nepočujete na tomto kanáli prvýkrát a je to z toho dôvodu, že už som vám tu recenzovala minimálne 3 prístroje, ktoré na tejto technológii fungujú. Niekedy počujete o týchto prístrojoch ako microcurrent, niekedy EMS, ale na domáce použitie sa predávajú microcurrent prístroje, EMS prístroje. Pochybujem, že viete kúpiť takto, čiže aj keď je to označené EMS, je to určite microcurrent. Aj keď som tu už spomínala viackrát, poviem si aspoň skrátke, čo je to microcurrent. Microcurrent je v podstate mikroprúd. Teda tieto prístroje pomocou veľmi slabého elektrického prúdu stimulujú svaly v tvári. V úvodzovkách s nimi cvičia, aby tie svaly boli pevnejšie. Precvičovacie svaly môžete samozrejme aj tvárovou jogou, ale verím tomu, že nielen ja som lenivá, ale mnohým z vás sa nič doma každý deň robí tvárovú jogu. A preto viete trošku akoby čítovať a používať takéto prístroje, ktoré budú v úvodzovkách cvičiť za vás. Tým, že je to jemný prúd, tak nemali by ste pri tomto pociťovať nejakú bolesť, ale môžete pociťovať pri vyšších intenzitách, pretože každý prístroj si viete dať aj na veľmi vysokú intenzitu. Môžete pociťovať zvláštne ťahanie v tých svaloch alebo brnenie, nejaké zvláštne pocity, ale nemalo by to byť spojené s bolesťou. Čo je taktiež dôležité a spomínala som v skoro každom jednom videu o týchto prístrojoch, tieto prístroje nie sú vhodné pre každého, bacha na to. Určite to nie je vhodné pre ľudí, ktorí majú silné akné, poranenie na tvári, ekzémy a tak ďalej, pretože tieto prístroje vysielajú prúd do pokožky a vy keď tam máte poranenie, akné alebo nejaké ekzémy alebo nejaké iné kožné problémy, tak vás to môže bolieť, páliť, štípať a tak ďalej, pretože tento prístroj sa nemá používať, pokiaľ máte tieto kožné problémy. Takže toto bolo iba tak v skratke, ale pokiaľ sa chcete o tejto technológii dozvedieť trošku viac, určite si pozrite všetky videá, ktoré mám nakrútené o tejto technológii a recenzujem tam tieto rôzne prístroje. Nalinkujem vám všetky dole a určite pred kúpou si ich pozrite, aby ste mali všetky potrebné informácie a určite si možno pozrite aj videá od nejakých iných youtuberov. Ale my si dnes recenzujeme tento nový prístroj, ktorý tu mám, pretože tento je opäť v niečom odlišný od tých, ktoré som už mala doma a prečo som ho chcela vyskúšať. V tejto malej krabičke sa nachádza samotná maska, čiže opäť je to prístroj, ktorý je v forme masky. Ďalej tu máte ovládač, samozrejme návod a potom samotný prístroj, ktorý vysiela microcurrent a potom aj nabíjací kábel. Pokiaľ si idete voliť nejaký prístroj na technológii microcurrent, máte dve možnosti. A je to buď takýto prístroj, kde máte dve kontaktné miesta a vy si ním prechádzate po tvári. Výhodou týchto prístrojov je to, že viete ísť na rôzne miesta na tvári, aj tu, aj tu. Čiže viete sa dostať na každý jeden sval. Ale nevýhodou je to, že je to pracné a trvá to strašne dlho. Alebo si potom môžete zvoliť takéto masky, ktoré si iba nasadíte na tvár a oni pracujú za vás a vy kľudne môžete pri tom pozrieť telku, čítať knihu, variť, proste hocičo, čiže nemusíte používať pri tom vaše ruky a tento prístroj funguje za vás. Nevýhodou týchto je ale to, že ako si môžete všimnúť, tieto diody majú iba na určitých miestach. A pri tejto maske som konkrétne cítila, že to primárne účinkuje v spodnej časti, pretože tento prístroj je dole, ide ten prúd z dola hore, ale v oblasti čela som vôbec necítila, že by sa tam ten prúd dostával a to takéto pnutie alebo nejaké divné pocity, že sa niečo deje, cítila som v spodnej časti tváre. A potom som videla tento prístroj, ktorý je zameraný primárne na vrchnú časť tváre, čiže čelo. Čiže pokiaľ sa chcete zamerať na čelo, tak tento prístroj je lepší, pretože sa zameriava primárne na vrchnú časť tváre. Ako si môžete všimnúť, tak máte tu na takéto diody. A potom by údajne mal ten prúd prechádzať aj po týchto častiach, aj keď pochybujem, pretože tam nie sú žiadne kovové časti, je to iba čistý plast, takže ja si myslím, že to prechádza iba tu. A aj iba v týchto oblastiach to pociťujem. Čiže nie je to prístroj na celú tvár, je to iba prístroj na túto oblasť, akoby tú T-zónu. Čiže pokiaľ potrebujete posilniť túto časť, chcete tie svaly trošku akoby nadvihnúť, vidíte, že vám to padá a chcete posilovať tieto svaly v hornej časti, to T-čko, tak táto maska
sa na to zameriava. Maska sa používa úplne jednoducho, musíte mať samozrejme umytú a vyčistenú tvár a musí tam byť nejaké médium, ktoré je vodivé. Teda pri týchto maskách sa používa plátená maska. Čiže hociakú platenú masku použijete, ja používam pri týchto maskách najväčšie takéto, ktoré sú balené po viacej masiek, pretože sú lacnejšie. Zároveň si robíte skincare a zároveň používate aj mikrokurent technológiu, čiže máte dva v jednom. Nanesiete si masku na tvár a potom si nanesiete túto masku. Bala som sa, či tieto veci za ušami nebudú veľmi ťahať uši, ale práve že nie, táto maska je veľmi príjemná a tým, že to nemáte na sebe celý deň, ako sme mali niekedy rúška, ale máte to iba 20 minút, takže vôbec to neťahá uši a nie je to nejaké nepohodlné. Potom si na masku nanesiete samotný mikrokurent prístroj a zapnete ju stlačením tlačidla plus, čiže dlhším podržaním tlačidla plus a potom sa tento prístroj rozsvieti. A potom máte samozrejme ovládač, ktorým to môžete ovládať, čiže M-kom si volíte mód a pluskom a minuskom si volíte intenzitu. To, aký mód máte, budete cítiť. Úplne to inač vibruje a iná je tam intenzita. A prisahám vám, že tento prístroj na tej najvyššej intenzite je dosť intenzívny. Mala som pocit, že mi to vyrbe mozog z hlavy, takže musela som ísť na nižšiu intenzitu. A pokiaľ idete používať hociaký mikrokurent prístroj prvýkrát, nikdy ste ho nepoužívali, nikdy nechoďte, prosím vás, na najvyššiu intenzitu a radšej si zvolite aj trošku slabší prístroj. Jo, nikdy nechoďte, že ja som čaja, to zvládnem, ja to dám na najvyššej úrovni, nie si na to zvyknuté a potom mi tu niekedy ľudia píšu, že bože, je to zvláštny pocit a neviem čo, tak je to kvôli tomu, že ste si zvolili buď veľmi vysokú intenzitu alebo veľmi silný prístroj pre vás. Potom, ako si navolíte mod aj intenzitu, odporúčam odložiť ovládač a už nemeniť tú intenzitu, pretože stále pri každej zmene sa vám automaticky zmení odpočet a odpočítava sa 15 minút a potom sa táto maska, teda tento prístroj, sám vypne. Pokiaľ by ste kôru chceli ukončiť skôr, tak na tomto mikrokurent prístroji, ktoré máte nalepený na čele, dlho zatlačíte tlačidlo mínus a prístroj sa automaticky vypne potom. Maska funguje úžasne a naozaj na tých vyšších intenzitách je to brutál. Naozaj, že brutál. Musela som si zvoliť nižšiu intenzitu, pretože som to nedávala. Takže maska naozaj, že funguje, ale funguje, ako hovorím, iba na tej T-zóne a tu dole to necítite. Čiže pokiaľ sa potrebujete zamerať na hornú polovicu tváre, odporúčam túto masku. A pokiaľ chcete zamerať na spodnú polovicu tváre, tak táto je perfektná na spodnú polovicu tváre. A on sa to dostane samozrejme, že aj hore, ale hore už sa dostáva trošku akoby slabší prúd, taký mám pocit. A pokiaľ chcete na celú tvár, alebo možno ešte krk, a nevadí vám proste pracnosť, tak potom takéto, ako sú Foreo Bare, takéto prístroje, tie si vlastne vy volíte, na aké oblasti idete. Ale poďme k tejto maske. Čiže výhody tejto masky sú tie, že naozaj účinkuje veľmi silná. Čiže predtým, ako by ste si ju kúpili, odporúčam mať už nejakú skúsenosť s nejakým mikrokurent prístrojmi, alebo potom si dať úplne tú najnižšiu úroveň, aká je. Výhodou je to, že sa zameriava na túto časť, nevýhodou je tá, že spodnú časť vôbec nezaberá. Ďalšou výhodou je to, že si dáte na tvár a proste neriešte, máte voľné ruky, nemusíte riešiť, ten prístroj robí všetko za vás a vy pri tom môžete robiť hocičo naozaj, že variť, môžete tancovať pri tom, keď chcete, pozerať telku, čítať knihu, proste hocičo, nejak vám to nevadí, nejak vás to neobmedzuje v ničom. Takže za mňa celkom slušný prístroj a ja vlastne používam tieto masky, nádherne sa doplňajú, ale pokiaľ chcete nejaký jeden prístroj, nechcete doma viac prístrojov, tak toto si myslím, že vám nebude stačiť, pretože sa zameriava iba na určitú časť tváre. Pokiaľ ale máte napríklad doma Foreo a chcete iba sem tam doplniť to nejakou maskou, táto je naozaj veľmi skladná, zoberiete si ju hocikde, nezaberá veľa miesta, takže napríklad pri cestovaní je to možno super. Takže super ako doplnok k iným prístrojom, ale ako samostatný prístroj je to málo. Je to málo, pretože naozaj nezaberá celú tvár. Takže
Určite odporúčam, pokiaľ už máte nejaký prístroj a sem tam chcete, že nechce sa mi každý večer robiť toto po tvári a chcete sem tam proste iba pozerať telku a mať na tvári niečo, čo pracuje za vás, tak je tu super doplnok, ale ako samostatný prístroj by vám to asi nemuselo stačiť. Čo sa týka ceny, tak ja som ho kupovala do takých 35 eur na Joom, dám vám dole odkaz a je oveľa táto maska lacnejšia ako táto. Táto vychádza asi dvojnásobok viac. Takže cenovo je výhodnejšie, čiže je to už na vás. Ja používam v podstate všetky tieto prístroje, ktoré tu mám a myslím si, že sa nádherne doplňajú. Ale pokiaľ by ste chceli iba naozaj jeden prístroj, tak už je na vás, či chcete vo forme masky alebo vo forme takéhoto prístroja, ktorý treba obsluhovať viac. Čiže toľko k dnešnému videu a dajte mi vedieť, či ste niekedy skúšali technológiu MicroCurrent a ktorý druh prístroja vyhovuje, či takýto v forme bear alebo v forme masky. A pokiaľ nie, tak aký prístroj by ste si poprípade zvolili. Takže ja som rada, že ste s mnou dnes boli a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!